Obyvatelia Číny majú obavy z možnej zmeny zákona, ktorá by umožňovala trestať pokutami či dokonca väzením ľudí, ktorí svojim oblečením zraňujú city druhých. Stály výbor čínskeho parlamentu nedávno zverejnil návrh zákona, ktorý by zakazoval obliekanie, ktoré uráža ducha čínskeho ľudu a zraňuje jeho city. Tresty by zahŕňali až 15 dní väzenia a pokuty v prepočte až 700 eur. To je parlament, ale ja si myslím, že to je také nariadenie ako Pellegrini. Toto on tam musel byť na pracovnej návšteve, utajenej, aj s Dankom, áno. A preto ja poviem, že mňa tiež uráža, ako sa oblieka Pellegrini. Mohli by byť trošku odvážnejší, nie? No to je jedna poznámka. Druhá, a Danko teraz k tomu národnému menu bude žiadať aj národný odev. Áno, ale mužom by sa páčili ženy, keby sa obliekali a nosili ten kostým, ako nosila Eva v raji. Ja som teda slušne vždy oblečená, aj v Číne by mali zo mňa radosť, pretože ma oblieka túto moja kamarátka Eňa. Aj toto je od nej. No. Tá môžem povedať. A raz sedela v kaderníctve. Raz sedela v kaderníctve a asi, aby reč nestala, kaderníčka povedala, to je katastrofa, ako chodí tá Feldeková do gabana. Ale Eňa nepovedala nič, urazila sa a vymenila kaderníčku. Ja som presne, Milan, na to myslela, keď som čítala tú tému, že ak sa toto dozvie, ten Danko naozaj, že čo v tej Číne, no my tu budeme musieť byť v krojoch. Ale aj teraz myslím na nás. My tu, pozrite sa, ako sme do gabany každý, však to by mohlo uraziť jeho city. Hej, že by, mali by sme tu mať, a ty sa nepozeraj na mňa, za tú košelu by si musel ísť do basy. Na druhú stranu zase trošku kultivovať ten vkus a tieto veci by sme mohli, nie? Že však, ako nehovorím, že rovno, že uráža tomu. Ja tiež niekedy sme ako poslali, Ježiš Mária, ty prečo chodíš ľuďom na oči, hej? Že ten vkus je dôležitý, lebo, viete, raz sa tak jeden manžel snažil prekvapiť svoju manželku a tiež to neodhadol, lebo chceli kúpiť spodné prádielko. Mm-hmm. A teraz položil prekvapenie, ona tak rozbalila, teraz pozerá na to a si hovorí, no ale to nemyslíš vážne toto. Takže toto ja si mám oblieť, že tu na ledva nejaká látka dole, vykrojené až neviem kam. Toto hore je výstrišak, ja som matka štyroch detí pre Boha. Jak im mohlo napadnúť, že toto si ja na seba oblečiem? On tak sklamane pozrel a hovorí, no neviem, ale na tej slečne, čo mi to predvádzala, to vyzeralo dobre.